Nitriansky župan Branislav Becík sa dnes veľmi nevkusným spôsobom obul do mojej kolegyne, poslankyne župy Martiny Holečkovej a zároveň poslankyne Národnej rady. Poďme sa však pozrieť na to, čo hovorí župan Becík dnes a čo hovoril pred 4 rokmi počas covidovej krízy. Včera som poprosil opozíciu, aby epidémiu slintačky a krývačky nezneužívala na primitívne vytlkanie politického kapitálu. A tak to bolo aj s Ivermectinom v našej obci. Ono to fakt funguje. Netušíte, aká zlosť sa vo mne kopí, keď si uvedomím, koľko liekov je našou amatérskou vládou umelo zadržiavaných v centrálnych colných skladoch. Máte ešte žalúdok sa pozerať cez vaše biznisom podliate krvavé oči na umierajúcich Slovákov? Je zrejme, že Martina Holečková len informovala obyvateľov Levického okresu tam, kde v komunikácii zlyhala slovenská vláda. Ten, kto podobné situácie zneužíva na politický kapitál, je práve Branislav Becík. Robil tak v roku 2021 počas covidovej krízy, ako ste mohli vidieť zo strihu, a robí tak permanentne. Robil tak pred parlamentnými voľbami, pred eurovoľbami, ako v tej slávnej bájke o žabe a škorpiónovi. Jednoducho niektorých ľudí inému správaniu nenaučíte.